Okrúhle výročie 70 rokov od ukončenia druhej svetovej vojny si pripomenuli aj Michalovčania pietným aktom kladenia vencov na cintoríne Červenej armády. Pietnou spomienkou pri príležitosti jubilea ukončenia druhej svetovej vojny si uctili padlých aj žijúcich osloboditeľov stovky Michalovčanov. Cintorín Červenej armády, kde je pochovaných 18 000 sovietských vojakov, zažil dôstojný spomienkový akt pod gesciou okresného úradu. Som presvedčená, že dnešný akt, ktorý sa konal pri príležitosti 70. výročia oslobodenia, si z roka na rok zachováva svoju vážnosť a dôstojnosť. Tým, že je to 70. výročie, sa zúčastnilo viac aj zahraničných delegácií a odkaz, ktorý nám dáva tento deň, si my a naše generácie musíme zachovať. Až spoza Atlantiku, zo Spojených štátov, priletel na pietný akt vnuk vojaka Alexander Kuchtarov, ktorý sa osobne zaslúžil o úpravu priestorov a umiestnenie poklonného kríža na cintoríne. Tentoraz ho však sprevádzali ďalší potomkovia padlých vojakov. Alexander Rybecký pricestoval z Krosna. Prišiel som sem, lebo je tu pochovaný môj pradedo Mizera Stanislav Josipovič. Škoda, že tu nemá pamätník, keďže v roku 1946 bol pôvodne pochovaný v Plechoticiach a až po exhumácii tu v Michalovciach. Teší ma, že v týchto neľahkých časoch sa aj o tieto pietné miesta stále ľudia starajú a že sa vždy nájdú aj finančné možnosti a ako viem, pomáhajú tomu aj dobrí ľudia. Prichádzam z Minska, zo svojho rodného mesta k svojim rodným. Vyplňam tak túžbu mojej starej mamy, teraz tu v Michalovciach, navštíviť miesto posledného odpočinku jej otca, ktorý zomrel pri obci Bačkov. Som rád, že som tu v tento významný deň, 70 rokov od víťazstva. Ja rád, že ja здесь в этот знаменательный день, 70-летие Победы. Pietného aktu sa okrem zástupcov štátnych organizácií, samosprávy a politických strán zúčastnil aj zástupca Ruskej federácie. Nechýbali ani priami účastníci a členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. V piatok 8. mája o 11. hodine na tomto cintoríne Červenej armády zapáli sviečky vďaky aj zástupca kancelárie prezidenta Slovenskej republiky. Všetci ste srdečne pozvaní.